Ty si sa stala hviezdou z noci na ráno, všimla si to? Blížime sa. Poďte sem. Niekto ti vysníval nádherný deň. Vieš, s kým budeš tráviť dnešný deň? S človekom, ktorý teraz vyskočí z tejto limuzíny. Inak toto auto ti je dnes celý deň k dispozícii. Ahoj, Gretka. No my máme nachystaných niekoľko vecí pre teba dneska. Budú sa odvíjať jedna za druhou, ja dúfam, že zažiješ perfektný deň, uvidíme. Laci, čo je prvý bod vášho programu? Kam teraz idete? Môžem to už povedať? Ja si myslím, že povedz to pred babami. Nech jej baby závidia. OK, ja robím choreografie na všelijakých televíznych projektoch, tak teraz ideme robiť choreografie na Superstar so superstaristami. Môžeš sa s nimi rozlúčiť? Rozlúč sa, rob si čo chceš. Poďte. Laci, čau. Čau, ideme na to. Aj takto sa plní modré z neba. Tisíc krokov od spomienok, som len kúsok od môjho sna. Mám chvíľu pochyb. Moja žena má rada hip-hop. Tak, a sme tu. Zlatý úplne všetci a rýchlo sa učia. To nás fočí. Dneska je v Bratislave ešte jedna akcia, na ktorú by som ťa rád zobral. Je to akcia, ktorú organizuje môj kamarát DJ Pigo, sa volá. Akcia sa volá, že Dance Factor.